Čau, ja už vítam ďalšie videa. Dneska tu je bratov bicykel, je to KTM-ko, Flash Kido a na novom kanáli sme už urobili čo? Hej. Video. A dneska je to tu na novom, starom kanáli, obnovíme zase video. Je to nádherný bicykel, takže tak. A dneska vám ukáže môj brat, ako na tom sa jazdí. Počkaj, dobre sa na to jazdí. No poď jazdiť. No a je to KTM Flash Kido, ktorý sme kúpili pred 2 týždňami. Mal 2 týždne a už stojoval. A slomil si toto. Toto dal preč z toho. Svetlo to dal preč taktiež, ale potom sme to dali naspäť. A platník je už jeden na hovno, takže to gasíš a ošúchávaš to. Nechúšam. A čo keď hej? Ako to pičí? Hoďte to pičí ľudia. Ja nadávajte. Dobre, takže ideme ukázať, ako sa jazdí. Čo ti je smiešné? Zastav bicykel. Zastav! A neprstí tak. Tam to je neuveriteľný človek toto. A po 2 mesiacoch tu máte nové video. Kámo, neprestí tak, lebo si ho celý dojebeš a nebudeš mať nový bicykel, ale budeš mať starý. 6 minút natáčame, ešte máte na to 3 minútky. Akože ten bicykel je fakt pekný. Počkaj, odfočím ho. Aj s tebou. Ale normálne sa tvár na tom videu. Nie. Dobre sa jazdí. Ale lebo zavolám na teba políciu. Skoro si spadol. To bude dobrá miniatúra. Keď si spadol, tak si spadol, že si ukazoval fuckera na video. To bude to najlepšia miniatúra, ktorú ste kedy videli. Ale ty mi neprejde do nohy. Dobre, a čo by si chcel povedať o tomto bicykli? Koľko budeš mať, koľko rokov? 0. Ty chceš nový bicykel už teraz? Veď si už nový dostal. Budem mať nový iPhone. Nebudeš mať. Budem mať. No to je 7, nie je to iPhone 17 Pro Max, alebo také. Ale ja to na púranie, zavolám to
Ja ťa zavolám na piči. Ešte minútku. Potom, ale sama budem povedať mame. Takže toto je som... Ty si kokon. To má sa to, že sa tak iba frajeríš, ty prsta vyjebaný. Haha, budeš mať, haha, nebudeš mať bicykel. Čo ti tak sučí? No choď normálne na tom už. A nepozeraj sa, nestrás ma, lebo dopadneš tak, že nebudeš mať ani bicykel.